Ho, se vás ľudia, víta vás Andy Veľký Pes u ďalšieho videa. Dneska ideme mapu Trotlov. Točím toto video po druhé, lebo po prvý krát sa mi to posralo. Bol by rád, keby mi to vyšlo na poprvé. To nevadí. Čo je nízka hladina zas? Neviem, čo mi tu zase autobus šaškuje, ale už som nasraný, lebo to točím po druhé. Tak, ideme. Ináč, ideme so Solarisom Urbino 12, tým istým, čo sme išli minule, ale... Ideme s ním dneska. A to preto, že... Proč ne, když môžem. A teraz máme žltú farbu. Som si ho zapožičal za SK Kojetice. Bohužiaľ Rapin Trotlova alebo iných miest nemá. Ale to je škoda, ale nevadí. Ináč autobus je dobre spracovaný, sa mi ľúbi. Ináč bych s ním nešiel, keby sa mi neľúbil. A fakticky presuneme si čas. A ideme s ním preto, lebo sa pokazila karosa B732, ktorá momentálne je v oprave v Trotlove. Takže aj táto na linke turistickej, kde momentálne tá karosa jazdí, sa provozuje tento Solaris z Kojetíc. Dobre, ideme ďalej. Nasledujúca zastávka Konrádov Cyrila Metoda. Podobnou zastávkou sme sa stretli v Štetíne. Cyrila Metodego. A tam sa mi pokazilo natáčanie, pravda. Som vyjel o minútu dřív. Posunem čas. Dobre. Vy si nastúpte. Neviem, možno vám dám ako frajera na záver, jak sa mi to tu buglo. Dúfam, že sa mi to teraz tu nebugne. Lebo dokonca sa mi bugol aj predaj lístkov, všetko. Som zostal zaskočený, že normálne, že toto tu čo je. Ale aspoň mám o čom rozprávať v tomto videu. A ja tu fakt nemám lístky. Tak dúfam, že aj bude niekto pýtať, lebo som nahratý. Dobre, to som nejako nevytočil. Sa ľúbi tento dom, jak tam je. Konrádov. Ináč vyšla aj nová verzia Trotlovu, neže tento, od iného autora. Ale ja som sa rozhodol nakoniec nenatočiť, lebo táto je lepšia. Tá je celá zmenená a mne sa ten Trotlov až tak nie, že by sa mi nepáčil, práve že naopak, páči sa mi, ale není to... Není to práve trotlovské orechové. Takže budem jazdiť tento Trotlov. Mimochodom som si ho aj upravil podľa seba, tak ja je škoda ho... Aj ho možno vydáme. Teda upravil som ho nielen ja, upravil ho aj kamarát, takže v každom prípade... On na tom delal, nie ja.
Nebudem vyhlasovať niečo, čo nie je moje za moje, ale fakticky je to neoficiálna verzia. Fakticky je to len prerobená verzia od Rizadarmu. Takže fakticky oproti hentej, ktorá je oficiálna. A šiel som zvedavý, kde všade stojím, či to ten Anton dokonca predelal celé. Keď je autor, treba ho spomenúť. Ale... Bo ja idem 901 od prerábky tejto mapy prvý raz, tak sa mi nečudujte. A neviem čo ako prerábal. Tu je stopka, to víme. Ale on ma púšťa. To sme na skválat stavivovali dvaja. Aby to tak bolo, že niekedy tie auta pustia. Áno, stojí na onom, no. Česká mapa musí mať aj české zastávky. Podľa českých men. Tak ideme ďalej. Šule to roztočilovo na mnesti. Jobky. B. Že? Sídlište Dukľa. Čo nasledujúca zastávka, lebo mi to nehlásí ten Solarisko. Bo ešte zatiaľ táto verzia mapy nemá hlásenie a nemá zmysel platiť Phoenix Brodebingu, aby to urobil. Tak to urobíme sami. A môžeme, a ja by chcel, aby to urobila jedna baba. Takže... Neviem, kto je tá jedna baba. Ešte som ju nestretol, takže neviem, o koho sa jedná. Uvidíme. Lebo babský hlas lepšie znie. A ešte, mienu by aj mal, je to herečka. Ale či by vedela zahrať toto v češtine, tak to by bol zvedavý. Asi. Ale je dobrá herečka, tak proč ne? Ale ukecať ju, že či mi nenahlási 30 zastavok, jak sa kde volajú a ja to len urobím do zložky a už bude hlásenie na svete, to neviem, či sa mi podarí. Takže nasleduje zastávka o tu stadión. Ty kokos, to som nevytočil. Najmä, že v minulom videu som vravel, že budem jazdiť s týmto autobusom, lebo dobre vytáča. A ja ho nevytočím. A toto bude zase dislajkov. Nevadí, ja to zakážem a bude dosť lajkov. Ako vždycky. Tak, nasledujúca zastávka. Vohnoutová. Sa volá po Inžichovi Vohnoutovi a to je autor tejto mapy hry zadarmo. A viete, jak to viem? Lebo ho trochu znám, ale neviem sa s ním dohodnúť na vydaní tejto mapy, to je celé. Bo až tak ho neznám, len znám ho z Instagramu. A viem, že je to on podľa toho, čo natáčal s... Snavlarkrom a mal tam aj ksicht vyhodený. Tak už podľa Instagramu viem, že je to on. Tak ideme ďalej. Nasledujúca zastávka. Myslel som si, nebudem ho ani ohlasovať.
Proste, jak v Trnave, zástavka. Niektoré zástavky sa neohlasujú. A na tejto zástavke stavím rád. Aj na tej predtým, ale... Čo bolo z takých českých mien. Ale na tejto radšej asi. Bo keď si spomeniem na tú rodinku, po ktorej sa tá zastávka volá, tak mi ide úsmev. To za to nemôžem. Takže, pohov. Za to môžu oni. Fakticky. A nemyslím to vzlom. Nádraží B. Pokračujeme ďalej. Čo neviem, jak sa tá ďalšia zastávka volá. Najel som to na obrubník, lebo ich milujem. Jirásková. A zistil som, že aj v Trnave je ulica Jirásková, ale je to niekde na Linčianskej, takže... Tam vám neodporúčam voziť. Keď to nepoznáte... Že nie ste odtiaľ, tak to nemá ani zmysel. Tam na nič dobré nenarazíte, takže fakt. Nasledujúca zastávka. Sídlište Dukla. Kung, kung, kung. Sídlište Dukla. Konečná zastávka. Prosíme, vystúpte. Dovidenia. Dobre, nabehol vám cestovný poriadok. Keď sa vám toto videjko ľúbilo, dúfam, že áno, snad odnotíte lajčíkom. Dúfam, že zanecháte u mňa odber, pokiaľ ho ešte u mňa nemáte, tak ho nahodte. A majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu a teda se vás u ďalšieho videa. A ja sa ešte idem previesť, takže mňa neriešte, ja sa tu odstavím. A teda se vás. Hoho, se vás ľudia, víta vás Andy Veľký pes u ďalšieho videa. A dneska tu máme zase Solaris Urbino, ale tentokrát ASK Koetice. A ideme trotlov, lebo sme takí trotlové, no. Zapnem svetla. A pohneme sa na zastávku. Máme ten istý autobus, čo sme mali minule, aj keď ja to točím v jeden deň, samozrejme. Ideme linku 901. A dneska výnimočne tento autobus išiel aj S1, lebo je pokazaná karosa B732. Ktorá momentálne na tejto S1-tke jazdí a nemal dopravný podnik mesta Trotlov za jeho náhradu, tak poslal Solaris. Z901, sídlište Dukla. Tak a máme to. Plus si zapnem svoj obľúbený hack. Všetci si nastúpili, aj keď tuto ukazuje linku 3, ktorá v noci nejazdí predsa. Trošku spamätajte. V noci jazdí len tohle.
Prehodím si čas o minútu napred, nech už môžeme vyraziť. Ešte sa k nám ľudia aj pridajú. A môžeme ísť. Tak. Príští zastávka. Nočná linka nestojí na hentých zastávkach. A stojí, stojí, stojí. Som sa splietol. Konrádov Cyrila Metoda. Však samozrejme ide na Konrádov, tak musí tam stať. Neviem prečo sa mi vypol Shift Z zrazu. Tak neviem či idem na čas. Tak zastavíme. Tento typek, neviem čo tu na mňa skúšaš. Proč projíždíš skrz mňa? Ty chceš tiket? Nejako sa mi to buglo, ten autobus. No nič.